Admin Axe. Wow. Tam všetko na jeden hit. Admin Axe na 1%. Wow, na Admin Axe to som nečakal, že získam. Tam všetko na jeden hit. Koľko stojí, aké dobre. Admin Axe, to som vôbec nečakal. Najlepší slot zo všetkých. Teda som chcel povedať najlepšie Axe. Bombac. Fire level 3. Kamo, ale Admin Axe. Kamo, hneď na začiatku. Wow. Wow. To je super. To čo bolo? To je gravitácia. Hej. To je gravitácia. La grande gravitazione. Čo povieš? Super. Výborné. Ja chcem tú gravitáciu preč. Konečne. Fakt do pičku táto hra z Admin Axe. To je všetko na jeden hit. To dá všetko na jeden hit, kokos. Áno, postavím do wallbaseu. Ja rád idem solo. Volám sa takým divným menom, ale stále som ten istý. Yes, level 4. Z Admin Axe tu dám jak nič. Gimme. Tu dám jak... Neviem, či to dám. Ale dúfam, že áno. Super. Suprovo. Admin Axe. Maminka je natáča video, keby niečo. Počkajte ľudia.
Sorry, ja bežím do izby. Ja bežím do izby. Swing. OK. Keby ste sa pýtali, tak som na tejto party mape a tam získate adminaxe. Takže keby ste sa pýtali, tak moc ďakujem, že sa pýtate. Som moc rád, že sa pýtate. Wow, čo to je? Komu? Ten admin mi dáva dokonca jedlo. Super napapaný. Snad to s OP zbraňou prežijem. Ja ich prekvapím mojim admin Axel. Je zachráňovať všetkých kidov. Z admin Axel onoj. Hahaha. Príliš ľahké. Ha. Vtipné. Good sack potrebujem. Čo je, kido, ja ťa len beriem, ja ťa len zachraňujem. Wolfpelt. Brosky. Zachránil som kida. Jak nič. Only z adminaxe. 10 miliónov? Infinite Log metóda. Idem nazbierať saplingy. Sme mali strašne veľa, lebo my potrebujeme strašne veľa dreva. OK, môžeme to zasadiť. Infinite metóda. A je snad ma to neumiera. What the fuck? Wow. Takže toto mi nič nevybíja, to je aké dobré. Update party. You respawn for free at the start for each day. Badges and progression are disabled. Play normally and we draw so fun as we go. Ďalší diamant, yes. Ďalší diamant. Wow. Koľko máme? 2 diamanty? Wow. Zábava veľká. Tu? Takže tam rovno toľko diamantu.
Jak nič. Jak facka. Zachráni Kida. Počkaj, kde je Kid? Ďalší Kido. Kde je ďalší Kido? Kde je ten ďalší Kido? Ja neviem, kde je ďalší Kido. Či som nešiel zle. No. Tak ďakujem, že natáčate moje video, alebo budete natáčať. Som moc spokojný. A ďakujem moc, že ste mi dali vy ľudia taký lak. Že toľko diamantov v záhrade. Teda. Wow. Toľko diamantov som až dostal. Wow. 18 diamantov. 2 wolf pelty. A tu sa rovno chodí. Á, jeleň. Nechytíš ma, ty jeleň. Chuja, ja preletím jak nič. Vôbec som nečakal, že Adminaxu, ty kokos. To je úplne opečko, ten Adminaxe. Úplne opečko, že? Všimli ste si? To bude o 0,01 pomalší. Ale fakt opečko tento update. Prečo má vyzlačené tričko? 27 diamantov, to je dobré. Fakt najlepší update sveta, aký som kedy. Najlepší update na svete. Keď som bol najlepší update na svete. Jdu zachrániť Kida. Useless. 761 metrov tam. Takže tam rovno ide. A pokusí sa tu prežiť aspoň veľa dní. Aspoň veľa dní sa tu pokúsim prežiť. Otvorím čestku. Nie. Adminaxe. Ha. Coach. Hehehehe. Pudín sek. Leader body, to potrebujem. Jasné. Zoberieme. Ďalší kilo je zachránený. Musíme ísť do kopca a opatrne. On ma napadol. Rýchlo bež. Wow.
Brosky. Jo! Som aký lucky. Som taký lucky. Skoro som neprežil absolútne. Dobre, druhý Kido je zachránený. Ajo, sahur. Áno? Rešpektoval si to, čo som ti hovoril. Že ja tu natáčam. Počkať. Sorry, že som preložil video. Ha. Porazím ich jak nič. Porazím ich jak facka. Dám mi fatku a bude hotové. Som najedený. Steve je fakt dobré jedlo. A to si pochválujem, pretože je to dobré. No tak poď sem velice, keď sa flexíš. A ty poď sem. Haha. Update party. Take. Done to pay party tables. Som to mám trošku vylepšené. Hanging streamers. A cez hento sa dostanem. Banner je čo? Banner. Aj. Bunny food. Ja potrebujem bunny food. Pokúsim sa to čo najrýchlejšie získať. Bam. Rýchlo sa to pokúsim získať. To fakt, že rýchlo. Tu. Idem to celé vyzabíjať. Haja. Jo. Fajtím to celé. Ale ne. Tak to kecaš. No ale... Áno, dobre. Ne, to si robíš srandu. Hneď 9 dní. Ale ne. Dobre, som tu späť 99 Nights. Jaká škoda, že nemám admin access. Aj v tom originálnom svete, že to nemáme všetci. Mohli by sme vyfajtiť kľudne všetkých na svete. Všetkých aj. Poarbír by sme mohli vyfajtiť. Aká škoda. Škoda. Áno. To je ľudia, že to fakt praví švárman. Rieši nejaké veci. Ja som truba. Ja sa postaral o toto drevo. Idem do tej bysky najprv, dúfam, že nájdem aspoň ten good access. Snad prežijeme tých
Akože toto je čo? Aha. Pohopil som. Kamo, dúfam, že nie je baterka. Dúfam, že ja budem jediný lucky. Komu padne niečo dobré. Á, to je dobré. Potrebujeme. No dobre. Máme hneď blízko tohoto domu. Na výčeku. OK, to som spravil dobre. OK. Tu by som mala dosť Fire Making 3. Mi dalo dokonca 2 campfires. Či? Jedno? Teraz to musím ťažiť s týmto old axe. Ale tá party bola dobrá v tej. Jeden, dva, tri, 4, 5, 6. Dobre. Pokúsime sa to vyfajtiť aspoň do niekoľko nocí. Originál. Však ja tu ťažím. Kamo, ona mi všetko berie. Aj tak to budem skôr. Aká škoda, že nemám tu admin axe. To je smutný. Medveď? Áno? Dobre, ľudia. Nemôžem rozprávať, lebo sa potrebujem sústrediť.
Práve môže stojí to džer. To máš euro 9, tuším? No ale toto máš jaké malé a hneď to máš veľké. Nemáš. Mám. Ako ktoré? Pozor. Ja viem, že som to kupoval v sebe. To je jedno, ale chodí to v montre. To nevieš, čo som ti to nehovoril? Hovorím. A ja som myslel, že si to aj 4. Keby som dve, a myslím, že si chcel nové ďalšie sekúda. A nedol som to každý deň. Ja som iný, znovu si nekúpila. To teda. Väčší bol. Neviem prečo, ale to môže byť taká. To ľúbim aj ja mám. Ja to ľúbim. Ako ovoce alebo ľúbim, ale nemôžu byť riedky. To nenavždy. Lebo to nevydrží. Na tomto novom telefóne sa mi hrá veľmi dobre. Áno? Áno. Moc dobre. Si spokojný? Áno. Tak je spokojný. Ty spravila radosť? Áno. No hen tie telefóny už pôjdu pondelok preč. Všetky 3. A pekne sa dostanú za to dáta. Ja ti to dám za dáta, ja ti to mám odsiaľu za dáta. Som bol dobre sprostý. Som dal cigánovi zadarmo telefón. A tie telefóny sú zachované. Nehovorím, že sú nové, ale jak zachované. Tento predný od teba. Tento Huawei to, oni jak zachovali.
Neviem, či tu není folia nalepená, není? Není, dobre. Ale je jak nový. No, tu myslím, že je nejaký škrtanec. No lebo však si to od Onzila, tak oni sú vypnuté, tie telefóny? Si ich vypla? Prečo? No tak? Až to bude zapnuté. Jo? To môže byť vypnuté. A tento má predsa novší malý. Nie? No. Už tiež používaný, ale není tak starý, jak hento. Sice malému to stačí aj hento, že je taký starý, mu to vydrží nahrať a nabiť. Zase to nesú až také staré telefóny, mu to stačí, lebo on sa s tým iba to má nahriť. Ja som to chcela len malé. Čo? Tento som to chcela len malé. Dobre. To je rozhodnutie. Harvey, ona je frajerka. Čakaj, dojde neskôr, o 8:30. No treba si potom ušúvam normálne cigarety.
Jak útorok to nestíháš vlastne, od stredu ráno choď. Už rýchlo to spraviť. Dobre, Ten prosím se ještě nezmítím, ten no to mám mluvila, že to bude. Bude, že jsem to roztrhnula. To bude a trošku lepšie. Čo to začína? Čo to začína? neviem. Sicília, Taliansko. Prepni to. Bolo to lepšie, keď som to